ešte nikde nič a už bol predmetom takej kampane, že ja som pozeral na to a som mu hovoril, Tomáš, kašli na to, asi teraz z princípu poďme do boja, lebo toto, čo s nami robia, je úplne šialené. Ani nikdy nebola takáto nominácia v hre a už je človek valcovaný po ďalšie. Keď sa chceme k tomu postaviť, že navrhneme, tak nám tvrdia, že Budaj je odborník, Huliak odborník není. Potom nám tvrdia, že ja neviem, ako veď ste aj spomínali Remišovu a plno iných vecí, ale viete, keď vidím tie tabulky toho doslova podľa mňa rozkrádania, alebo čo môžete monitorovať čísla za neviem koľko miliónov. Dneska máme informácie, že im ide aj o zisk v vodohospodárskom štátnom podniku, kde je 100 miliónov a potrebujú s ním nakladať. Proste tie väzby tam, Tomáš povie viacej asi aj o tých zálohových biznisoch. Proste Budaj nespĺňal odbornosť, ale spĺňal predstavy slnečkárov, že zavrel oči a podpísal všetko. Asi to je podľa nich odbornosť, pretože ja si myslím, že aj Rudo Huliak proste ako poľovník má prírodu rád a chce ju črániť, ale predstava ako keby toho správneho videnia sveta ochranárskeho je, že míňajme peniaze na čokoľvek, principiálne buďme proti všetkému a proste peniaze, ktoré by skutočne mohli ísť na ochranu prírody, veď my nemáme dobudované vodovody. Ak je pravda, že tie desiatky miliónov išli na takéto sisle a neviem čo všetko, tak proste v koľkých dedinách mohol byť vodovod a tú ochranu prírody my vidíme z iného pohľadu. Takže áno, sme z toho, aj z toho prístupu, ja sa zopakujem, my sme nerobili žiaden problém a boj o funkcie. Peter Pellegrini po voľbách proste týždeň tam. My sme jasne povedali, že podporíme akúkoľvek vládu, kde bude Fico premiér, lebo chceme, aby Odor skončil, takže sme dali variantu aj Hlas Smer, alebo vedeli sme, že rokuje Smer aj z KDH, aj to sme vyhlásili a keď sme videli, že teda aj KDH do toho nejde, tak sa zodpovedne k vláde prihlásila. My nechceme nič blokovať, ale sme úžasnutí, čo stvára prezidentka vo vzťahu k nám. A nielen prezidentka, ale aj médiá, lebo tie mainstreamové médiá spoločne s tou širokou občianskou spoločnosťou podľa Vojsíka vyleteli či už po Martine Šimkovičovej, po Tomášovi Tarabovi alebo Rudovi Huliakovi a teda bijú do nich dosť slušne. Je parketa pána Huliaka, takže my vychádzame z toho, že čo on tvrdí, tak za týmito vecami nielen, že si stojí, ale na druhej strane aj vie, prečo ich hovorí, takže to, čo ja by som len nadväznosti na Andreja povedal, že pozrite, aké nominácie tej vláde bez problémov prešli a vždy ako keby je len problém s nomináciami Slovenskej národnej strany a to je presne o tom, lebo SNS poprvé buď cieli, aby bola ponížená v zmysle, že dobre, uznajte, že dali ste zlú nomináciu, stiahnite ju, to znamená, to je jedna alternatíva, alebo potom druhá alternatíva, že ak budeme stáť presne za svojimi nominantami, ktorí nerozprávajú po voľbách nič iné, ako rozprávali pred voľbami, veď my sme predsa vyhrali na základe nejakého nielenže volebného programu, ale aj sľubov nejakých konkrétnych a tá kandidátka vďaka Andrejovi sa vyskladala tak, že áno, sú tam osobnosti, ktoré spája nejaký pronárodný príbeh a v tom Andrej urobil naozaj tú veľkosť, že svojím spôsobom prepožičal tú značku aj ľuďom, ktorí v tej SNS-ke nie sú, ale dal možnosť, aby prišli s tým programom, s tou víziou. A to sa proste udialo, tá kandidátka SNS vygenerovala nejaký poslanecký klub a teraz oni od nás očakávajú, že my by sme mali dať nominantov, ktorí sa budú páčiť Progresívnemu Slovensku alebo Saske. A to si všimnite, že v podstate v celom mainstreame sú buď sa vyjadrujú mimovládky nápojené na Progresívne Slovensko, že oni očakávajú teda, že by sme mali dať pre nich akceptovateľných ľudí. A ja sa pýtam, kedy v minulosti tu bola taká tolerancia, že niekto chodil napríklad za Saskou a hovoril, že no ale mali by ste tam nejakého konzervatívneho politika, keď oni sú ako liberálna strana. To znamená, že tento celý narratív, ktorý tu je, a ja som včera bol aj na TVO, ja som sa ohradil proti tomu, že my ako demokratický štát vychádzame z toho, že vo voľbách máte nejakú skladbu parlamentu, ľudia dali na základe nejakých hodnôt, nejakého programu tým ľuďom mandát
A našou povinnosťou teraz Slovenskej národnej strany nie je zastupovať nejaký všeobecný spoločenský konsenzus, ale presadzovať to, čo sme vo voľbách hovorili a vďaka čomu sme sa do parlamentu dostali a dostali 5,7%. A mňa nezaujíma teraz narratív a nás nemá dôvod zaujímať to, čo tvrdí nejaký všeobecný prúd a že posunte sa tam niekde. Naša úloha je naozaj napríklad zastupovať aj tých voličov republiky, ktorí k nám mali blízko, možno na poslednú chvíľu sa rozhodli, že dajú to republike, ale tí ľudia tiež podľa nášho názoru zhliadajú teraz predstaviteľom Slovenskej národnej strany, že do akej miery budeme rozhodne stáť, napríklad to, čo tvrdíme, že ochraňujeme alternatívne médiá z pohľadu zákona o slobodnom šírení informácií a tak ďalej, tak ďalej. Takže ja len chcem povedať, my si nedávajme naivnú predstavu, že nejaký predstaviteľ Slovenskej národnej strany, ktorý bude nominovaný v tomto štvoročnom období, sa stretne s priazňou toho mainstreamu, pretože ak my budeme autenticky presadzovať, čo sme ľuďom slúbili, to je a priori protiklad toho, čo tu doteraz svojím spôsobom na tých aj ministerstvách bolo zažraté a poprepájané. Hospodársky podnik má 100 miliónov zisku, potrebujú ho dostať na ministerstvo, vyplatiť. Napríklad audiovizuálny fond potrebuje zablokovať šéfa, doťahujú si procesy v rámci rezortov. Proste musíte zjavne vidieť, že na poslednú chvíľu sa robia nominácie, na poslednú chvíľu sa na ministerstvách nakladá so zdrojmi, vyplácajú sa odmeny, zisky z týchto firiem, ako som povedal. A to sú vážne kroky aj, kto príde na ministerstvo. Poviem príklad, ak bude SNS zodpovedná za ministerstvo životného prostredia a my prídeme k riadeniu vodohospodárskeho štátneho podniku a oni nám teraz odpalia 100 miliónov historický zisk, tak z čoho budeme my investovať do opravy turbín Gabčíkova? Prebiehajú rokovania o vyplatenie zisku vodohospodárskeho štátneho podniku. Sú obrovské tlaky na ministerstvo, aby vodohospodársky štátny podnik bol zaviazaný vyplatiť zisk a odmeny manažmentu, ktorý tam je. Ten zisk je 110 miliónov vďaka nárastu cien energií. Tie peniaze sú tam nakumulované, lebo konečne Gabčíkovo zarobilo peniaze a my by sme ako noví gazdovia toho chceli, aby tie peniaze boli použité na opravu turbín. Ale ak nám tie peniaze rozhodne súčasné vedenie a akcionár a po súhlase všetkých príslušných orgánov, že sa vyplatí ten zisk na ministerstvo, tak sa v tej spleti tých vzťahov ten zisk stratí. Tak tu vám uvádzam príklad, že za 110 miliónov im stojí to naťahov. Tomáš povedal, každý asi má informácie a Rudo nimi disponuje, tak to asi tak nastavil, ale predsa nie je žiadne tajomstvo, že dokonca aj teraz Greenpeace bol jeden z hlavných iniciátorov proti Huliakovi. Vieme, že pán Rizman sa v tej oblasti hýbe. Ja nemám tu žiadne tabulky, aby som videl súvzťažnosti a veci, však to, aj my nie sme tu na to, ani aby sme veci riešili, vyšetrovali, ale v každom prípade to musí nový minister posúdiť, čo sa tam takisto dialo. A vždy to je tak, ale čo je princíp, o čo im ide? Ide o rozbitie toho článku, ktorý prispel k zostaveniu vlády, a to je SNS. Ide o rozbitie vzťahov v koalícii, oni vytvárajú obrovský tlak na našich poslancov, na to zosmiešňovanie toho spôsobu tvorby kandidátky. Je zaujímavé, že im nevadí Hlina, Dostál na Saske, ale samozrejme všetci nariekajú, že teda tá SNS sa tam dostala a prispela k zostaveniu vlády. A ten najväčší problém je, že oni potrebujú a identifikovali nás ako najmenší článok, pravdepodobne pre nich najslabší, útočiť do SNS. A to tak hlboko, napríklad Šimkovičovi som teraz si čítal, že jej posudzovali spôsob bývania v Rakúsku, kde údajne podľa výšky príjmu má nejaké bývanie. A to znamená, že oni disponujú informáciami k jednotlivým ľuďom, doslova až, nechcem povedať spravodajskými, majú zanalizované útoky do Huliaka, útoky do Šimkovičovej, predpokladám útoky do nás, rad za radom, lebo chcú tú SNS vykresliť ako zlú, ako tú, čo treba rozbiť. Keďže republika nie je vo vláde ani v parlamente, no tak treba sa zamerať teraz na SNS a útočiť do tých národných záujmov a rozbíjať, čo sa dá, znevažovať, zosmiešňovať. A toto je presne, že ak ste
predstavitelia národných záujmov, tak títo ľudia sú vami posadnutí. A to sa teraz deje.